Ganoderma. Mýtus alebo realita? Je možné spomaliť smrť alebo vrátiť proces starnutia? Od počiatkov ľudstva si túto otázku kladieme. Najstaršie texty opisujú ovocie ukrývajúce v sebe tajomstvo dobra a zla. Strom života dodávajúci nesmrteľnosť a tiež zdroj života prinášajúce mladosť. Odhodlaní obyvatelia hľadali a prehľadali ďaleké kúty sveta, aby sa dozvedeli o týchto zázračných daroch prírody, či sú len mýtom alebo realitou. Cesty priniesli nové objavy svetov a taktiež zničenie starej civilizácie. Za 4000 rokov len jedna výnimočná huba prežila. Fascinujúca rastlina, lesklá s nádhernou červenou farbou, Ganoderma lucidum. Má viac ako 200 výnimočných živín pre človeka a je najlepším pokrmom, aký nám môže príroda ponúknuť. Ako žiadna iná rastlina, je bohatá na germánium, triterpeny, ganodermy, antioxidanty, aminokyseliny a tiež iné substancie. Huba Ganoderma je výnimočná, vzácná. Rastie len na 2 z 10 000 stromov slivky v hustých tropických lesoch vo vysokohorských oblastiach Ázie. Tieto vzácne tropické lesy sú považované za najstaršie nedotknuté miesta na našej planéte. Sú zdrojom nepostrádateľných substancií používaných vo farmaceutických firmách pri výrobe liekov. Za dávnych čias bola huba Ganoderma dostupná len pre vládcov a tých najbohatších. To oni boli prví, ktorí objavili jej neuveriteľné liečivé vlastnosti. Čínskymi cisármi bola uznaná za kráľovnú liečivých rastlín. Táto neuveriteľná huba sa stala ich výhradným vlastníctvom, životnou energiou. Verili, že vďaka tejto hube budú ich dynastie žiť večne. Huba Ganoderma, symbolizujúca dlhovekosť a vitalitu, je umiestnená v tisícoch starých čínskych obrazoch. V najstaršom čínskom medicínskom texte Shengnong je spomenutá ako najneuveriteľnejšia liečivá rastlina. Huba Ganoderma je obdivovaná ako žiadny iný zdroj potravy. Za pomoci najnovšej technológie bolo objavených 6 druhov huby Ganoderma s najväčším množstvom liečivých živín. Tieto výnimočné druhy nájdeme v tropických lesoch Malajzie. Sú tam tiež inteligentné orangutany, kvety veľkosti stola, jelene tak malé ako šteniatka a motýle veľké ako vtáky. Vykonávajú sa veľké výskumy vlastností huby Ganoderma, ktoré potvrdzujú jej zázračné vlastnosti. Má viac ako 200 antioxidantov, ktoré obnovujú bunky ľudského tela. Televízia Fox News z Floridy uznala kávu obohatenú hubou Ganoderma za najlepší zdroj zdravia dodávaného v šálke. Kanál Discovery dokazuje, že huba Ganoderma zvyšuje množstva lymfocytov T a tiež obrany schopnosti organizmu u ľudí s oslabeným imunitným systémom. Los Angeles Times píše, že hríb Ganoderma zväčšuje množstvo NKT buniek jedného z druhov buniek ľudského imunitného systému.